Smrdáky nie sú známe len ako kúpele, ale významná je pre obec aj vinohradnícka činnosť. Pestovanie viniča a výroba vína má v Smrdákoch stáročnú tradíciu. To dokazuje samotný erb obce, na ktorom je symbol vinohradníckého nožíka a strapce hrozna. Práve na vinohradníctvo poukazujú dožinkové slávnosti, ktoré sa tradične konajú v obci na konci leta snažíme sa aj tým, že sme teda maličká obec trošku sa aj kultúrne vyžiť. Teraz najbližšie budeme mať vinobranie, ktoré už dlhé roky robíme v spolupráci s vinou cestou Záhorie, s našimi vinármi túto v ktorí sú členmi vinej cesty, tak ako je obec členom vinej cesty. Takže naozaj to vinobranie spája nielen celú obec aj susedné obce, ale spája aj domácich našich ľudí s, s pacientami, kde sú už za tie roky aj vytvorené také väzby priateľ kamarátske. Čiže naozaj na to vynobranie sa tešia všetci ľudia, si dovolím povedať, aj keď sú to starosti, čo sa týka organizácie, sú do toho zapojení poslanci, všetky zložky v obci, či hasiči, futbalisti, červený kryš, všetci musia priložiť ruku k dielu, aby ten výsledok bol naozaj taký, že sa všetci stretneme, pobavíme sa pri hudbe, pri dobrom vínku. Minulý rok bohužiaľ bola situácia taká, aká bola, čiže vynobranie sme minulý rok nemali, ale teraz sa snažíme Čiže týmto by som vás chcela aj pozvať, 28.8. bude vinobranie, nebude na námestí, ako by vás zvykom, ale určite bude to pri obecnom úrade, ale v pozvánkach letákoch si určite nájdete miesto, kde to bude, čiže keď budete mať čas a chuť, tak radi vás privítame. Vinobranie je aj o ľudovej hudbe a speve. Smrdákoch sa môžu pochváliť aj tým, že majú v miestnej škole detský súbor predstaví sa aj na vinobraní? Na vinobraní možno áno, možno nie, lebo to vinobranie tým, že je v auguste, sú ešte prázdnení, čiže deti sú také rozbehané, ale snažíme sa vždy, aby to pásmo niečo vystúpili, aby, aby nejaké pesničky zaspievali, ale na Vinobrani uvidíme našu folklórnu skupinu Smráčané. sú to väčšinou teda staršie dámy, majú tam aj, aj pána jedného, ale sú tam s nimi aj deti zakomponované, majú tiež kroje, sú to originál smrácké kroje, ktoré si dali ušiť. Klobuk dole aj pred nimi, je vedúca pani Poláková je srdcom Oduševnená taká, že, že stále niečo vymýšľa. Najdú od tých starších ľudí ešte tie pesničky, ktoré až tak my mladí nepoznáme. Teraz nám to už skúšajú si na, na vynobraní ten program svoj. Bude to pre mňa prekvapenie, oni mi to nikdy neprezradia, čo bude, ale už sa na to teším.